Prečo som v evolúcii? Pretože najlepšou investíciou je investícia do seba. A ja toto vnímam ako investíciu do seba a do svojho projektu. Chcem sa učiť od ľudí, ktorí majú výsledky a ľudská za mňa takýmto človekom je. Páči sa mi, ako s nami zdieľa svoje know-how a ako nás inšpiruje svojim prístupom k životu a k podnikaniu. A to podnikanie je v evolúcii dôležité. Vďaka tomu, že som súčasťou tejto komunity, vidím ženy, ktoré podnikajú v radosti, v plynutí a v súlade so svojím poslaním. To ma motivuje pracovať i na mojom projekte a žiť to svoje vlastné poslanie. Pomáha mi to udržať fokus a najmä presvedčenie, že je možné vybudovať to, po čom túžim. Je možné vybudovať si podnikanie, ktoré ma baví a ktoré ma i uživí, a to v krásnej hojnosti. Mám pocit, že v tomto programe sa stále niečo deje a že vlastne neustále reflektuje aktuálnu dobu. Som si istá, že ak sa vo svete online podnikania udeje niečo, o čom by som mala určite vedieť, tak že sa tomu budeme v evolúcii venovať. A to je za mňa skvelé.